Po skončení Prvej svetovej vojny nastala obdobie avantgardy. V rámci Nemecka a Európy ako takej najvýznamnejšia inštitúcia bola Bauhaus. V Sovietskom zväze, ešte predtým než bol socialistický realizmus, sa šírili myšlienky konštruktivizmu a avantgardy ako takej samotnej, i keď s veľmi špecifickým podtónom. V Amerike sa ďalej rozvíjalo Art Deco, ktoré nahradilo Art Nouveau. Vo fotografii a umení sa začali používať rôzne efekty a rôzne spôsoby fotografie, ako bola koláž, montáž alebo sabatierov efekt. A v tomto prostredí a v tomto období sa budeme rozprávať o 3-4 hlavných fotografoch. Medzi ne ako prvý patrí Man Ray. O Man Rayovi sme si spomínali troška niečo už aj v predošlých epizódach, avšak bol to jeden z najvýznamnejších fotografov, čo sa týka montáže a fotogramov, čiže metódy, kedy sa na svetlocitlivý papier položia predmety a následne sú osvietené a zostane po nich niečo ako keby tieň. Veľmi experimentoval aj so sabatierovým efektom samotným, ktorý je vlastne o obrátení svetlosti obrazu pri vyrovnávaní, čiže zasvietení negatívnych častí počas vyvolávania. Je to spôsob surrealistickej fotografie. Ďalší významný fotograf, alebo teda fotografka, ktorá s Man Rayom pracovala, bola aj Lee Miller, alebo Lee Millerová, o ktorej sme hovorili v poslednej epizóde. Ďalší významný, teraz z nemeckej školy, keď má maďarský pôvod, je László Moholy-Nagy, alebo teda Naď. Každý vie fotiť, ale iba cez svetlo a kompozíciu dosahuje skutočné umenie. To bola jedno z jeho hlavných hlášok, jeden z jeho citátov, ktorým sa riadil. Rovnako ako Man Ray pracoval s fotogramami, experimentoval, používal tzv. Žabiu perspektívu, čiže pohľad z dola hore. Dosť používal fotomontáž a koláž, čiže používal aj syntézu s grafikou. Koláž ako také je vlastne iba kombinovanie prvkov, vystrihovanie a spájanie z fotiek. Je to o narúšaní reality, je to kritické a má to potom irónie. Častokrát sa to používalo presne v tomto štýle a najviac to potom používali práve sovietskí alebo teda ruskí fotografii ako Alexander Rodčenko alebo El Lissický alebo Tatlin. Moholy-Nagy je významný pre fotografiu ešte jedným jeho výtvorom, a to Light Space Modulatorom. Je to socha, ktorá sa otáča a podľa toho, ako je okolo nej dané svetlo, tak vrhá rôzne tiene. Je to forma light artu, čiže je to spojenie technológie, priestoru a svetla. Nie je to fotografia priamo samotná, ale inšpirovala mnohých ďalších fotografov práve na škole Bauhaus. Tretí významný je Alexander Rodčenko. So vznikom Sovietskeho zväzu sa začal naprieč architektúrou, literatúrou a dizajnom a teda aj fotografiou šíriť nový štýl. Jeho hlavnými prvkami boli dynamické kompozície, fotomontáž, funkčnosť a propagandistickosť, eliminácia akejkoľvek dekoratívnosti a využitie grafického dizajnu. Samozrejme hovorím o ruskom konštruktivizme, ktorý chápeme už od roku 1917. Symbolizoval využitie umenia v službách spoločnosti. Jeho hlavným predstaviteľom v rámci fotografie je teda Alexander Rodčenko, ktorý experimentoval práve s neobvyklými uhlami, zábermi a fotomontážmi. Rodčenko bol okrem fotografie všetko ostatné. Mal skúsenosti v sochárstve, maliarstve, grafickom dizajne. Teda nie je ani tak moc prekvapivé, že jeho fotografie sú mix alebo reprezentácia tohoto všetkého v rámci jednej fotky. Fotiť začal až okolo roku 1923. Vtedy už bol pod inšpiráciou dadaistov a ich fotomontáží a začal teda experimentovať s nimi. Od 1924. začal vytvárať vlastné fotografie a jeho prvá fotomontáž bola publikovaná v Majakovského bázni O tomto. Jeden z jeho citátov bol: iba fotoaparát sa zdá, že je reálne schopný opísať moderný život. Ďalšou jeho inšpiráciou bol aj Kazimír Malevič, ktorého suprematistické umelecké hnutie v ňom vzbudilo záujem o vlastne experimentovanie a kompozíciu. V rámci toho napríklad vytvoril portréty Vladimíra Majakovského.
Fotil na Berieto, čo bola vlastne 9x12 palcová drevená krabica a neskôr presídlil na Leica 1. Rodčenko je najvýznamnejšie, najviac sa vám dočítate ako autorovi dizajnu časopisov Lev a Nový Lev, ktoré sú vlastne jednými z vrcholných diel koláží a fotomontáží. Rodčenko okrem iného, a na ňom si ukážeme ten príklad toho, že vlastne jeden fotograf môže fotiť na viacero štýlov, fotil aj akcie, fotil športy, fotil koňské dostihy, fotil architektúru a fotil aj portréty samotné. Čiže o ňom sa môžete dočítať ešte vo veľa ďalších kontextoch a ako osoba je jeden z najzaujímavejších fotografov tejto doby. Jeho fotografie sa vyznačujú funkčnosťou a propagandistickosťou. Snaží sa eliminovať čo najviac dekorácií, takisto používa grafický dizajn v syntéze s fotením, inšpiroval sa dadaistami a používa uhlí, svetlotieň, čiže hra svetla a tieňa. Takisto bol jeden z významných pedagógov na Vchutemas. Medzi ďalší nový postup v umeleckej fotografii bol aj tzv. Zónový systém. Zónový systém je presné riadenie tonálneho obsahu v čierno-bielej fotografii. Je o úplnej kontroli expozície a úpravy svetelných a tmavých častí pri vyvolávaní, kedy je škála od 0 do 10, kedy 0 je čistá čierna a 10 je čistá biela. A 5 je stredne sivá, alebo teda 18%. Pletí v tieni. Je o dynamickom rozsahu scény. A to práve vynašiel Ansel Adams. Totižto ďalej, v druhej polke tohoto videa ideme hovoriť o krajinárskej fotografii, kedy najvýznamnejší predstavitelia sú Timothy O'Sullivan, Minor White, Ansel Adams, Edward Henry Weston, Elliot Porter a Galen Rowell. O Timothy O'Sullivanovi sme hovorili ako o fotografovi občianskej vojny. Fotil na kolódiový proces, fotil ešte od 1865. Fotil americkú civilnú vojnu a zároveň aj fotil ako jeden z prvých fotografov veľké krajinárske portréty. A ďalší z fotografov je Minor White. On bol v rámci skupiny Alphonse či Alfred Stieglitz. Alfred. On bol v rámci skupiny Alfreda Stieglitza a zároveň bol aj v skupine F64, ktorú neskôr zakladal Ansel Adams. Používal sabatierov efekt. Jeho fotky by sa dali povedať, že boli také spojenie fotografie, meditácie a filozofie. Ďalší je Ansel Adams. Ansel je z Ameriky, z Kalifornie, bol jeden z najvýznamnejších fotografov minulého storočia vôbec. Pomohol fotke dostať sa medzi umelecké umenia z experimentálneho odboru, čiže v podstate to, o čo sa snažili piktorialisti už desiatky rokov predtým. Adams bol americký landscape fotograf, zachytil scénickosť americkej prírody a scenérií. Po technickej stránke bol perfekcionista, ako pri fotení, tak aj pri vyvolávaní fotiek. Spolupinieroval teda zónový systém. Jedný z jeho najvýznamnejších fotografií sú práve fotografie z národných parkov, a to práve z Yosemitov. Okrem krajinárskej fotografie sa venoval aj komercii a portrétom. Napríklad jedna z ďalších jeho významných fotografií je prezidentský portrét Jimmyho Cartera z 1979. Takisto bol veľmi skúsený aj predávač a vedel sa predať. Jeho prvé portfólio Palmerian Prince of the High Sierras v San Francisku predal ešte v tínedžerských rokoch za $4,000, niečo okolo $50,000 dnes. Krátko na to začal dostávať veľké objednávky. Počas druhej svetovej vojny fotil pre On Commission, pre americkú vládu, a bola veľká kontroverzia ohľadne jednej konkrétnej jeho fotky, a to Moonrise over Hernandez, ktorú nafotil v Novom Mexiku pri Santa Fe. Ešte príbeh okolo tej fotografie. Keď ju fotil, tak mu chýbal light matter, tak exponoval pre mesiac. Mal z nej viacero printov a negatív ako taký prvý bol presvetlený, a teda aj na nej sa ukázala čaro toho zónového systému
vďaka ktorej tú fotku zachránil. O fotke boli chvíľu pochybnosti o jeho vlastnom vlastníctve, nakoľko fotografiu odfotil okolo obdobia, kedy pracoval pod kontraktom ministerstva vnútra, avšak vďaka polohe mesiacu sa podarilo datovať fotku na dátum, kedy Adams už pod zmluvou nebol viazaný, a teda duševné vlastníctvo tej fotografie patrí jemu a výhradne jemu. A to konkrétne na 31. október 1941. Asi jeho najznámejšia fotografia je ale fotografia monolitu. To práve bolo ešte na začiatku jeho kariéry odfotené v 1927 v Yosemitoch. Zobrazuje grandióznosť prírody a uvedomenia si drobnosti človeka oproti nej. Keď to fotil, tak mu zostali vlastne dve posledné fotky. Obidve vycvakal práve na tento monolith a jedna bola normálna a druhá bola cez červený filter, ktorý na čierno-bielých fotkách zvyšuje kontrast. Medzi jeho ďalšie významné fotky patrí napríklad Clearing Winter Storm alebo Snake River v Jackson Hole. Z portrétov napríklad ešte Major Dixon portrét, ktorý vlastne Ansel nezvykol robiť portréty a takisto ani väčšinou nefotil vo farebných, nie je tým až tak moc známy. Medzi ďalších fotografov prírody a krajiny patrí Edward Henry Weston, o ktorom sme hovorili ako fotografovi realistickom, jedným z tých prvých, napríklad jeho séria Paprika 30, Mušle a skaly, Duny, Oceán alebo Point El Lobos. Tiež patril do skupiny F64. Ďalší je Elliot Porter on už fotil na farebný Kodachrom, tiež fotil pre Sierra Club, pre ktorý fotil aj Ansel Adams. On zachytával hlavne detaily prírody. Posledný z krajinárskych fotografov, o ktorom si povieme, je Galen Rowell. Fotil extrémne krajiny, bol to horolezec a fotograf. Fotil farebne a fotil pre National Geographic od 1972. Jedna z jeho najvýznamnejších fotografií je Rainbow over Potala Palace. Posledná téma tejto epizódy bude nový sociálny dokument. O sociálnom dokumente ako takom sme už hovorili predtým v súvislosti s Lewisom Hydeom, s Dorotheou Lange, s Edwardom Sheriffom Curtisom alebo s hnutím sufražetiek. Avšak po prvej a druhej svetovej vojne hovoríme o troch ďalších významných menách. A to o Ouijim, o Steveovi McCurrym a o Sebastianovi Salgatovi. Ouija bol americký fotograf priamo hlavne v New Yorku. On zachytával ulice New Yorku, chodil fotiť väčšinou v noci. Je to zaujímavé, jeho štýl fotenia bol vlastne, že zachytával fotky hlavne s bleskom. Zachytával vraždy, nehody, požiare a celkovo život na ulici. Všetko s bleskom, bol teda drvivú väčšinu. Medzi jeho hlavnú výbavu okrem fotoaparátu patrila totižto aj policajná vysielačka a keď počul, že sa akurát niekde stala nehoda, požiar alebo teda vražda, sa snažil čo najrýchlejšie dostať na miesto a zachytiť to. On pôsobil od 30 do 50 minulého storočia. Medzi jeho tri hlavné série patrí Nahé mesto, ktorú vydal v 1945 a zachytáva New York. Ďalšie bola Ouija's People, o rok na to, tiež New Yorku, a následne urobil obdobnú sériu Nahý Hollywood v roku 1953. Ďalší z týchto fotografov je Steve McCurry. On bol fotograf pre National Geographic. Jeho najznámejšia fotografia je určite Afgánska dievča z 1984. Následne vyhral cenu fotožurnalistu roka v 1997 a v 2000-kách fotil napríklad v 2004 Mongský bežec na stene alebo Rabatský pastieř z 2009. Posledný fotograf, o ktorom sa budeme dneska rozprávať, je Sebastiano Salgato. Bol to brazílsky fotograf a medzi jeho najznámejšie série patria séria Zlatokopov z Brazílie, Hladomor v Saheli, Rolníkov v Latinskej Amerike. Takisto je známy aj jeho sériou Genesis, kedy fotil vlastne nedotknuté komunity ľudí. Bol fotograf pre Magnum Agency a založil s jeho manželkou Amazon's Images. Zomrel iba tento rok v 2025 na leukémiu. Tak, a to je všetko pre dnešnú epizódu. V každom prípade
Táto séria sa prehúpla už do jej druhej polovice. Plánoval by som urobiť ideálne 10, možno 11 epizód s tým, že uvidím, nakoľko mi vyjdú moje poznámky a môj výskum. Ak sa vám táto séria páči, dajte mi o tom určite vedieť a rozhodol som sa urobiť zvyšok série na iba takto mikrofón, bez použitia kamery. Je mi to úprimne prirodzenejšie, ľahšie sa mi rozpráva a aj sa to ľahšie upravuje. Čiže dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte. Tí, čo ma počúvate cez Spotify, pre vás to nebude veľká zmena, lebo totižto obraz ste nemali od začiatku. Tí, čo ma sledujete cez YouTube, dajte mi vedieť, že či sa vám to viac páči takto bez mikrofónu, bez kamery, alebo či by ste tú kameru chceli nazad. Ďakujem a počujeme sa najbližšie.